Zdravím vás, priatelia. V dnešnom videu by som vám chcel ukázať, ako si môžeme naviazať nadväzec na metód feeder s ihlou. Ja používam dva spôsoby. Predstavím vám prvý spôsob viazania. Silom si prevlečieme cez očko ihly a urobíme klasický úzol. Si stiahneme čo najbližšie k očku ihly. Dotiahneme úzol. Nadbytočný silon si odstrihneme. Vezmeme si háčik a silon prevlečieme cez očko háčika smerom k hrotu. Teraz si nameriame vzdialenosť ihly od háčika, tak aby sa nám očko ihly dotýkalo brúška háčika. Asi takto. Urobíme 4 obraty smerom dole. Prichytíme si ihlu. Urobíme 4 obraty popod ihlu. Zasi dotiahneme úzol a urobíme 2 spätné obraty. Silom si prevlečieme cez očko háčika a dotiahneme. Vznikne nám takýto pekný tvar. Veľmi dôležité je, aby ihla voľne behala očku pri háčiku, aby sa bafters lepšie prezentoval. Teraz si nameráme vzdialenosť. Ja používam 10 cm na kapre a pleskáče a 7 cm na karasy. Urobíme si osmičkový úzol. Dotiahneme si úzol. Nasliníme ho, aby sme ho nespálili. A úplne dotiahneme. Nadmerný silon odstrihneme. Vznikne nám taký pekný nadväzec. Druhý spôsob. Silon si prevlečieme cez očko smerom na chrbát háčika. Potom si prevlečieme ihlu. Potom si prevlečieme silon naspäť cez očko smerom k hrotu. Vznikne nám taká pekná maštička, ktorú si stiahneme. Opravíme si vzdialenosť ihly k háčiku tak, aby sa nám
koniec ihly dotýkal brúška háčika. Potom si robíme 15 až 20 obratov smerom k hrotu. Vrátime sa dvakrát naspäť a koniec silny si prevlečieme cez očko a dotiahneme uzol. Vznikne nám takýto nadväzec. Prebytočný silon odstrihneme, ale iba na polovicu a zvyšnú polovicu si opálime a tým uzamkneme uzol. Odmeriame si vzdialenosť 10 cm a urobíme si osmičkový uzol. Uzol si dotiahneme. Nasliníme a dotiahneme. Prebytočný silon si odstrihneme a nadväzec je hotový s peknou prezentáciou na strahy. A takto sa pekne prezentujú waftersy vo vode. Ďakujem vám za pozornosť. Ak sa vám to video páčilo, zdieľajte a lajkujte. Ďakujem.